Stredná priemyselná škola dopravná v Trnave ponúka okrem denného štúdia aj vzdelávanie dospelých. Napríklad ponúkame externé štúdium v odbore elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách, kde počas jedného roka študenti študujú odborné predmety, aby mohli získať elektrotechnickú kvalifikáciu a maturitu v elektrotechnickom odbore. Prihlásiť sa na ňu môžu tí absolventi stredných škôl, ktorí už majú maturitnú skúšku, či už na gymnáziu alebo na inom type strednej školy. Taktiež ponúkame v rámci celoživotného vzdelávania aj rekvalifikačné kurzy, ktoré sú na našej stránke, kde si môže každý pozrieť, aký kurz potrebuje na rekvalifikáciu. Študenti externého štúdia na našej škole používajú moderné meracie prístroje, takisto sa učia moderné meracie metódy, ktoré sa používajú v elektrotechnike alebo v zabezpečovacej technike. Tiež majú k dispozícii rôzne moderné softvery využívané v elektrotechnike a v zabezpečovacej technike. Toto štúdium, ako iné, je ukončované plnohodnotnou odbornou maturitnou skúškou.